Takže ahojte, ja som Barbie Barča a dneska vás vítam u tohto videa Toon Room. Takže začneme postelou. Toto je moja posteľ, na nej je pravdepodobne teraz moja mačka. Miška. Brečia, si sa jej niečo možno nepáči. Takže to je moja posteľ. Stena. Ďalej, tu sú moje dvere, tam mám župán modrý. Tam mám školskú tašku. Ďalej, tu máme môj nočný stolík. A mám tam dva šuflíky. Viete určite, čo v tom je spodné prádlo, čo by v tom inom bolo? To je jasné, ne? Ďalej prejdeme k telke. Tu je moja telka. Hej. Moja telka. Určite toto každý pozná. Je na tom aj taký ovládač. Vlastne stlačíte toto. Stlačíte toto a vám sa to zapne. Vidíte, jak to zasvietilo? Toto tak. A teraz to vypnem. Tak. A takisto nemusíte na to potrebovať takýto. Ale môžete, máte tu aj takéto tlačidlo, čo dáte a to sa vám by malo zapnúť tak. Teraz sa to vypneme. Dobre, aby sa nemíňala elektrika na schvál. A tak, ďalej prejdeme k veľkému stolíku, pracovnému stolíku a to je tento. Hej, počítač, môj telefón, červená gumička, tu je lampa, ktorá nesvieti, asi sa vybila žiarovka. Tu mám všeličo možné, svoj telefón. Hej. Tu máme napríklad Viber. Hej. A všelijaké kontakty tam mám. Tuto máme aj počítadlo. Kde sa ako počíta, hej, napríklad raz, dva, tri a blé. Hej, napríklad. Ďalej prejdeme k podschodovému, vlastne tak, to sú také schody a také poličky. Podschodové poličky, také schody. To je toto. Také podschodové poličky sa to volá. Tam mám kôž, hej. Za prvé, hoci čo si tam môžete dať, to je na vás, čo si tam dáte. A napríklad, čo neviem, knihy, učebnice, zošity, peračník, proste všeličo možné, čo budete vy chcieť. A tak. Ďalej by som vám mohla ukázať moju tabulu, ktorá je momentálne tu, táto veľká tabula. Čo tu je? Sice ja na nej moc nekreslím, nepíšem moc na ňu, ale zasa píšem niekedy tam príklady, keď to neviem ako v zošite, aby som si nepočmárala zošit príkladmi a také, tak si napíšem na tabulu príklady a vypočítam si ich také pracovné, také, že si ako cvičím príklady, slovenčinu si píšem na tabulu a proste všeličo možné. No a tak, ďalej. Toto je vlastne také, že to je pripojené k môjmu počítači a tu sa to zapína aj vypína, vidíte, že to tam svieti, to zelené a červené. To červené je, keď to chcete vypnúť a to zelené, keď to chcete zapnúť. Odznova ako, hej, zapínať. Ďalej prejdeme k mojej skrini napríklad. To je moja skriňa celá, veľká. Je dosť dlhá. Tam mám zase moje dvere, županík. Jak som vám vtedy povedala, moja mačka. Miška.
Asi sa práve nechce ukázať do kamery. Ale však ste už videli, ne? Ja by som vám ukázala môjho psa Blackina, ale je niekde tam za kulisy, takže vám ho asi neukážem. Ukážem vám to pri mojej prezentácii. Určite prezentáciu tiež spravím s mojimi zvieratami, napríklad mám 2 zvieratá, mačku a psa, takže môžete sa tešiť na moju prezentáciu. Potom ešte budeme mať napríklad moju prezentáciu ako s mojou rodinou, čo sa s ňou fotím a tak. Aj to uvidíte, takže tešte sa na moju prezentáciu s rodinou a so zvieratkami. Takže asi by toto bolo všetko. Ešte vám ukážem taký pracovný šuflík, kde mám učebnice a tak. To je tento. No nie je tá veľká tabula. Hej, určite viete, čo určite je v tej tabuli. V tomto. Tam mám učebnice, CD, pucle nejaké blbé. To teraz neuvidíte, pretože tu nemám až také svetlo. A tak, hej. Tu mám kufor. Není modrý, je tyrkysový, iba to je takto vidno, že to je modré. Tu mám všelijaké ako výtvarku a tak. To ani moc nebude vidno. A takže bolo by to už všetko z tohto videa. Dúfam, či sa vám moje video páčilo, aj moja izba, či sa vám páčila. Takže zatiaľ, pa pa.